My už v Rozno máme nejaké veci, že štatút, potom je tu styčný bod NATO, potom ja mám svoje ešte nejaké veci a vy chcete asi k tomu, čo ste nám písali v piatok poslancov a mne a tej odpovedi, čo pán Schillinger vám posielal, dneska na úvod sme to hovorili o tom. Dobre, čiže v Rôznom sa k tomu dostaneme, dobre? Toto nebudú dlhé body, ak dostaneme sa aj k tomu. Skúsim nájsť svoj program. A? OK. Čiže Rôzne 1. D1 kolektor petícia som vám povedal na úvod. Len petícia je dosť komplikovaná záležitosť, táto bratislavská, čiže v D1, ktorá je tak stavaná, že nie je v súlade s územným rozhodnutím, stavenie povolením EO a všetkým možným, tak ja pripravím znenie tej petície, oboznámim vás s tým a potom budem žiadať niektorého z poslancov alebo niektorých poslancov, aby sa stali členmi petičného výboru, ktorý by vlastne to ochraňoval záujmy Vajnor, ale aj východnej časti Bratislavy, lebo najväčší vstup do Bratislavy dopravy je práve 70% dopravy ide cez diaľnicu D1. A ak sa niečo na diaľnici D1 stane, čo by sa v tomto prípade pravidelne stávalo, tak všetci to valia buď na Senecku cestu, tá je plná, tak do Vajnor a potom krížom cez Vajnory na Račansku. Čiže to je komplikovaný problém. Dúfam, že nájdem u vás podporu v tomto. Dobre, potom ďalší bod rôzne. Umiestnenie šachty, to už máme. Štatút. Kde ho mám? Hop. Pán primátor nás oslovil so Solidaritou. Hovoril som o tom už v decembri na zastupiteľstve, že je tlak veľkých mestských častí znižovať nám tzv. Solidaritu. Vždycky hovorím príspevok malým mestským častiam, škare do tomu hovoria oni Solidarita, lebo to žiadna Solidarita nie je. Ja som sa tomu venoval už koľkatý 10. rok som starostov, pravidelne za malé mestské časti som bojoval a vždycky sme sa nám podarilo tých 3% uhrať a získať tie prostriedky v tom primeranom množstve tých 3%. Len doba je už taká, že veľké mestské časti sa podarilo presadiť im uznesenie na mestskom zastupiteľstve aj cez regionálne združenie. Dve uznesenia. Jedno hovorí o tom, aby tá solidarita, teda príspevok pre malé mestské časti mal hodnotu 1,5%, čo by tvorilo len čo by bolo z 3% polovica toho, čo dneska dostávame. Poväčšinou dostávali sme okolo 300 tisíc. To je jedna z možností. Zastupiteľstvo mesta, to som podporil aj ja už potom v tejto kritickej situácii, aj malí mestskí starostovia, ktorí sú tam poslanci, hovorí o tom, že nie 1,5%, ale 1,95 milióna. Minulý rok to bolo 2,1 milióna a nie 1,95. Čiže je to menšie zlo. Čiže by sme nedostali, keby to bolo 1,5%, tak 2,1 milióna je to 1,05. A teraz je druhé uznesenie, ktoré hovorí nie o 1,05 milióna, ale o 1,95, kde by nám neklaplo z toho ten príspevok pre malé mestské časti 300 tisíc, ale okolo 275 tisíc, čo není ešte tragédia, lebo inak by sme mali mať iba 150. Čiže ja som odpísal pánovi primátorovi a preto mám, že pán primátor, zastupiteľstvo ti predsa dalo uznesenie, že 1,95 milióna, nie 1,5%, prosím ťa, v tomto zmysle mi pošli žiadosť o zmenu štatútu, ja ho predložím do zastupiteľstva. Preto nič nepredkladám sem, iba vám dávam informáciu, že v tomto zmysle som oslovil pána primátora. Pán primátor svete slúbil v decembri, že urobí komisiu na januári, vymenil tú komisiu na spravodlivejšie prerozdelenie príjmov mesta medzi mestské časti. Ja doteraz neviem o žiadnej komisii. Písal som mu list, mail, dostal som odpoveď. Však som vám poslal list, v ktorom vás žiadam o vyjadrenie sa k tomu 1,5%. Čiže ja ovoze, on okoze, no. Nevyjadrujem sa k tomu. Máte informáciu o tom, že budem robiť všetko preto, aby príspevok pre malé mestské časti zostal čo najväčšie, keď som zároveň aj mestským poslancom a ostatní malí mestskí starostovia, teda starostovia malých mestských častí, tieto budú sa snažiť, aby nám zostalo čo najviac peňazí z toho. A budeme sa snažiť, a to je diskrétna informácia na kameru, aby nie veľké mestské časti platili príspevok malým mestským častiam, veď to nemá logiku. Prečo veľké mestské časti majú malým platiť? Prečo? Však keď mesto chce, aby 7 malých mestských častí bolo súčasťou Bratislavy, tak nech to ide z mestského rozpočtu. Veď na čo na 46. roku pripojili k tomu, alebo 70. rokoch pripojili Závorsku, Rousovce, Čuňovo, na čo? Keď nás nechcú, tak potom nech nás odpoja a dajú nám naše rozpočty. V tej chvíli máme dvakrát väčší rozpočet. A môžeme si tu stavať haly a iné veci a budeme vyzerať úplne inak. Ale budeme mať jeden problém, lebo budeme patriť do okresu Pezinok. Tam je ruka hore občana, pána Zemana. Počkajte sekundičku, slovo dáte pánovi Zemanovi, páni poslanci.
Ale k veci teraz tejto, potom na zemi. Nech sa páči. Veci. To, čo ste teraz povedali, ja už nad tým dlhšie rozmýšľam. Vy ste to naozaj preverovali, sú tam naozaj možnosti sa otrhnúť do Bratislavy a pridružiť sa tam, kam vlastne kultúrno-historicky skorej patríme? By sme si ušetrili veľa tých problémov, ktoré vychádzajú práve z toho, že na tej bratislavskej úrovni máme koľko poslancov? Jedného. No, lebo ten prepočet je robený na obyvateľa. To znamená, my napriek obrovskej ploche a obrovským problémom máme minimálny hlas, de facto žiadny. A toto naozaj je na zváženie. Teraz neviem, či ste to mysleli v tým pohľadu, ale vážne. Nie, mysleli sme to vážne, sú to aj iné poslanci, ktoré tento názor, my už právne konáme. Zistujeme, za akým podmienok sa pribáda toto do úvahy. Je to veľmi smutné. Viete, prečo je to smutné? Lebo Vajnory sú dolná kráva Bratislavy. Tu je veľa priemyselných parkov. A ja to aj hovorím argumenty, zvolíte mestské zastupiteľstvo pravidelne. Dubravka, ktorá je 6-krát väčšia ako Vajnory, má takú istú daň z nehnuteľnosti a v živote nevideli toľko kamionov ako my. Čiže my platíme mestu daň z nehnuteľnosti obrovskú. Tretinu územia nám zobrali Zlaté piesky, Konrád, Sady, sú v Ružinove bohatom. Čiže o tretinu menej ešte dostávame a to by sme súdili sa tak, ako Vysoké Tatry sa súdili o 400 plesov a vysúdili ho. Čiže stojí to za úvahu a preto konáme a objednali sme vlastne štúdiu právne firmy, či to ide a za akých podmienok to ide, lebo ak je podmienkom referendum celej Bratislavy, tak sme vybavení, to nás nepustí. Ale ak by to išlo takým spôsobom, že len referendum mestskej časti, tak potom by to možno stalo za zváženie, lebo hovorím, podľa zistenia nápočtov by sme mali približne dvakrát väčší rozpočet, ale došli by sme o to, že máme značky Bratislava, došli by sme o to, že Bratislava nám sem posiela autobus, ale ja myslím, že z peňazí dvakrát väčších, ako máme dnes, by sme vedeli autobus hračať a zo Zlatých pieskov potom si vybaviť. A potom viete, komu by sme patrili? Bratislavskému samosprávnemu kraju, ktorý by musel zabezpečiť dopravu pre nás. Čiže tých výhod je pomaly viac ako nevýhod, ale uvidíme, ako dopadne právna analýza. Pani poslankyňa, nie, to chcem doplniť, lebo nejedná sa tam iba rozpočet, alebo my sme sa presne územným plánovaní, pretože dnes a naša území rozhoduje Bratislava. Čiže my si môžeme prijať čokoľvek na územie mesta, ak sa príjme iné uznesenie, tak v podstate po tejto možnosti regulácie máme obmedzené. Tak, tak. Aj napriek našej vôli, ja môžem byť aj proti schváleniu územného plánu a oni ho schvália a budeme vybavení. Má to viacej výhod ako nevýhod, ale ak sa dohodne spravodlivejšie prerozdelenie a bude to výhodnejšie pre mestskú časť, tak potom na to môžeme zabudnúť. Uvidíme, akým smerom sa to bude uberať. Dám vám informáciu v apríli. Chcel som na doplniť, pán poradca. Informácia na to, styčný bod. Ešte, Čiže, keď už sa toľkokrát spomínalo slovičko petícia a referendum, tak je tu niekto, kto momentálne hovorí, čo zistujete a tieto veci, aké sú technické možnosti obce všeobecne, ako čo to obnáša spraviť petíciu, iniciovať ju v rámci občanov a referendum. Technicky, finančne, proste nejakú krátku informáciu k tomu. Mestská časť môže iniciovať, neviem, petíciu už iniciovala viacero za 40 na Rovnickej a neviem, za výstavu proti chorvátskému problému 70 000 a iné, ale môže to aj občania. Ale ja by som to nerobil ukvapenie, lebo zbytočne robiť niečo, čo neviem urobiť, či zákonne na to máme právo alebo nie. Ale môžem potom na apríl alebo jún predložiť správu o tom, aké sú možnosti mestskej časti osamostatnení a čo z toho, čo sú výhody a čo sú nevýhody. Ale skôr takový samotný štatút referenda petície, že čo to pre obec znamená, je to veľa roboty, je to veľa peňazí. To nejde o to, ale aby sme nerobili niečo, čo nebudeme môcť v podstate potom urobiť. Nie, petíciu, keď chcete robiť takú petíciu alebo referendu, tak musíte mať dobre odargumentované pre obyvateľov, čo idete robiť. Dobre, ale finančne to bez súčasť nestojí nejaké veľké náklady. Referendum stojí. Nie, petícia. Petícia nestojí veľa, dojde, povieme, že to budete môcť podpisovať Dome kultúry, alebo to môžete podpisovať na mieste úrade, tak sa podpisuje petícia proti hazardu. Veľa ľudí má dojde, musíte za nimi ísť pred jednotu, alebo pred nejaký obchod a tam ich ísť, lebo ľudia chodia raz za 10 rokov na vôbec nebude práviť. Ale referendum, to už je náročné. Referendum, to už normálne je ako keby voľby a musíte za vlastné peniaze pripraviť referendum. A ak by sme mali pripraviť referendum pre celú Bratislavu, tak to by bolo dosť veľký problém. Ale ak by toto hrozilo, viem, že o tom uvažujú aj iné malé mestské časti, ktorým každý vychádza, že by získal ako samostatné mestské časti, ako obce, viac peniaze. A preto ja hovorím, a ja som na strednej veľkých mestských časti, keď chce Bratislava, nech Bratislava nám zaplatí ten príspevok pre veľkých mestských časti, však z nás bere kopec peniazy. Viete, dostáva.
A na druhej strane musím povedať, dostávame viac peňazí na počet obyvateľa, lebo je nás tu málo na také veľké územie. Nie sme tak kumulovaní ako Dubravka, Karlovka, alebo Lavač. Lavač je najmenšie katastrofálne územie a najviac zastavené. Čiže nemáme taký veľký počet obyvateľov. Nech sa zase naplniť, pán Brzer. Dobre, ideme na to. Styčný, styčný integračný tím NATO. V októbri ste ma poverili, keďže sa šírili fámy, že tu bude základňa NATO. Dočítali sme sa v novinách, že to nebude základňa NATO, ale integračný tím NATO v rôznych novinách. Ja som bol s pani zástupkyňou starostu u pána Kybenského sa informovať. Ja som vám dal tú informáciu, tá vám nestačila. Poverili ste ma, aby som napísal v decembri, aby som sa informoval listom na ministerstvo obrany. Z ministerstva obrany sme dostali list, ktorý by som tu mal mať pripojený niekde. Je v správe? Nie. A prečo? Ale prečo nie je tu pre poslancov? Áno, dobre, ale list tu mal byť s ministerstvom s hlavičkou, normálne bol taký pokyn, materiály. Tam, kde ja teraz budem citovať a hľadať, že čo nám citujú, lebo nám citujú to, čo nám citujú. Keď táčka lapajú pekne, mu spievajú, si môže niekto povedať, však. Ja vám verím tomto, ale keď som bol na stretnutí s pánom Kybenským, dával som záľudné otázky a pýtal som sa, keď sú tu zajtra 21 vojakov, našich 20, z toho nám povedal dvaja Rumúni, dvaja Poliaci, dvaja Maďari, dvaja Američania, dvaja Belgičania, dvaja Češi, to je jedno, takto, a budú to administratívni, však si to tam prečítali, administratívni pracovníci. Aký je problém, aby tu zajtra bolo 200 ozbrojených vojakov? On povedal, že to nepripadá do úvahy, že nie je to možné, aby sa takéto niečo stalo. A ja sa pýtam, že jakže to nepripadá do úvahy, že jak to viete zagarantovať? On hovorí, že to nie je možné, aby sa také niečo stalo bez súhlasu vlády Slovenskej republiky a Národnej rady Slovenskej republiky. Ja som mu odpovedal, pamätám si, keď tu bolo obdobie okupácie inými vojskami, že boli tu tí vojaci vo veľkom množstve a ona to tiež povedal, áno, ale boli v horách. Nie tu. Ale nemôže sem aj na to len tak plesknúť nejakú jednotku bez súhlasu vlády a Národnej rady Slovenskej republiky. Dobre, toto nám bolo odpovedané. Teraz je tu vlastne diskusia o tom, či chcete vy, aby som ešte viac niečo urobil v tejto veci, ako napísal, ako si dal vysvetliť a ako sa má teda zrealizovať ako integračný tím na to. Nie žiadna základňa. Lebo ak by tu mala byť základňa, tak môžem byť prvý, ktorý sa postaví, aj vy zastupiteľstvo, ak ma poveríte, prvý, ktorý postavím sa a poviem, nie, my sme proti základni na to. A myslím, že také by sme aj odsúhlasili tu. Ale nič takého zatiaľ nehrozí, aby tu také niečo bolo. Z toho vyplýva aj to, čo ste hovorili, keby sme sa rozhodli urobiť referendum o tom, že tu bude základňa na to, a bolo by úspešné, nič to nemení na tom, že sme iba mestská časť a v tejto veci rozhoduje Národná rada a vláda Slovenskej republiky, nie my. Čiže bolo by to iba také zvolanie. Tak ako Gabčíkové urobili referendum o tom, že nebudú tam mať tých 156 sýrskych utečencov, kresťanských, aj napriek tomu, že tam majú. Aj napriek tomu, že bolo úspešné referendum, neviem koľko, 96% ľudí bolo, že nie. Ešte na doplnenie niečo? Máte otázku k tomu? Lebo ja obširne, či chcete ešte niečo, aby som vykonal v tejto veci a potom dal hlasovať o tom. Nech sa páči. No, to sú ako relatívne dobré správy, ale sú to len správy, ktoré sú oficiálne vyjadrení vlády. Musím teda konštatovať, čo to pán starosta viete, že kandidujete aj vy teraz do Národnej rady pod novou stranou, ktorá nie celkom dôveruje súčasnej vláde, proste to je prirodzené. A preto je aj prirodzené, že ja nedôverujem celkom týmto oficiálnym vyjadreniam a myslím si, že nie som sám. Čo tým chcem povedať? To, ako to vláda momentálne prezentuje, ako to prezentuje NATO, je jedna vec. Druhá vec je, čo naozaj sa v skutočnosti môže stať. Máte pravdu, že sme v tomto docela možno bezmocní ako vajnoráci. Napriek tomu si myslím, že by bolo vhodné možno spraviť nejaký signál voči tým voleným predstaviteľom, minimálne do budúcna, že ak by malo dochádzať nejakým takýmto rozhodnutiam, tak je nutné viesť možno širšiu verejnú diskusiu. Čiže môj názor je, že by vajnori mali iniciovať minimálne vo vajnorských novinkách
diskusiu, ktorá by možno nebola zložená, ako materiály by neboli len tie, ktoré sú oficiálnym vyjadrením vlády, čiže by to možno dal dokopy nejaký publicista, ktorý zoberie zdroje aj z iných zdrojov skrátka. Nebudem teraz konkretizovať, ale nebolo by to len oficiálne vyjadrenie vlády. S tým, že občania by následne mohli podpísať petíciu, napríklad na miestnom úrade, aby to bolo nenáročné, s tým, že či s tým súhlasia, aby v budúcnosti boli umiestnené nejakí vojaci v týchto kasárniach, alebo niečo v tomto zmysle. Ešte veľmi krátko. Ja si myslím, že nejaký kvázi úradník, ktorý ako je armádny, tak úradný, to bol nejaký vysoký... No, tak je niekedy... On nebude odvolený žiadnou vládu, že armádny, normálny môže byť, ktorý je dneska vojak aj zajtra budú. Ale môže to byť pre spoločnosť niekedy horšie, ako keď by tam bol radový vojak, to je samozrejme. Takže to je z mojej strany všetko. Ja som za to, aby sme k tomu zaujali jasné stanovisko ako poslanci, že či chceme nehať prehovoriť občanov minimálne formou nejakého gesta a dobrovoľne môžu podpísať petíciu, nemusia, alebo či to necháme tak a budeme sa tváriť, že nás sa to netýka. Neviem, mne sa zdá, že ty si nepočúval. Poslanec Vajda. Lebo tunák starosta spomína, že tak či tak to bude schvaľovať Národná rada jedno s druhým. Takže my sa môžeme vyjadrovať, k čomu chceme, ako chceme, vôbec si nepomôžeme. Tak je zbytočné, aby sme tunák my robili niečo, aj tak to vyjde na vnívoč. Ty si povedať môžeš, čo chceš, ale nič s tým neovplyvníš. Ale ty budeš veriť tým poslancom. Pán poslanec, ja vám to dovysvetlím, čo chcete, poviem vám, čo chcem robiť ja. Neviem, či v októbrom, či sa určite už decembrovom som zareagoval to o tej informácii, že také niečo tu je a že sme boli narokovaní a nás informovali o tom, aká situácia je. Ja sa môžem po tomto zastupiteľstve zase ozvať na ministerstvo obrany a informovať ich v zmysle to, čo ste povedali, a z toho by som si od vás zobral, že v budúcnosti, ak by malo dojsť k zmene statusu z integračného styčného bodu, nejak to či styčný integračný bod, na iný, tak vás vopred žiadame informovať mestskú časť o tom, že sa pripravuje takáto zmena. Aby sme o tom vedeli. Toto sa chystám napísať pánovi ministrovi, dobre? Aby dopredu povedal, že teda chystáme sa, má sem dojsť možno, že ďalších 20 takýchto tých administratívnych pracovníkov na to. Ale zas nebuďme naivní, oni dneska tie. Myslíte, že na ministerstve obrany takíto administratívni pracovníci na to nejsú? No sú tam, určite sú tam nejaký takýto administrátor, tak jak sú zase inde naši porozdeľovaní. Je to tak, no. Čiže nehovoríme si, že to budú nejakí nováčikovia. Majú to byť, ak si tam videli, veľmi pekná vľudná odpoveď administratívni pracovníci, však, no. Ja teda napíšem ministrovi a chystám sa, že sme to prerokovali a že by som bol rád, aby ste nás vopred pri akejkoľvek zmene informovali. Ale cestou petície pre občanov zbytočné zbudzovanie bubu si myslím, lebo nič takého nehrozí. I keď je, samozrejme musí byť pozor a sledovať tlač. A ak by také niečo hrozilo, že sa sem má zväčšina národa niečo, tak neverím tomu, že sa sem zväčšina národa dovali a nejakí vojaci bez súhlasu toho, aby sme to my dopredu vedeli. Tak budeme pozerať a vy prvými budete volať o polnoci, že ste sa niekde dočítali, že už sa vidú. Čiže petíciu je zbytočné bubu si myslím pre obyvateľov je to. Práve toto. Ešte chcete niečo niekto k tomu? Ale vy môžete kľudne iniciovať nejakú petíciu, to je vaša vec. Môžete si to robiť a ste to predložili, môžete ich robiť a konať. Nech sa páči, pán poslanec, ešte. Dobre, ste mi to pripomenuli, ja som teda rozbehol také som mal predbežné vyjadrovanie sa občanov na Facebooku v relatívne širokej skupine Vajnoráci, kde je okolo 1000 členov, čiže to není malá vzorka v rámci Vajnor. A nie sú to všetko Vajnoráci, sám viete. Samozrejme, však sú to aj rôzne. Preto hovorím, že to predbežne, ale v každom prípade tá petícia beží zhruba 2 týždne, alebo týždeň a pol a v podstate negatívne stanovisko voči nejakej prítomnosti inokrajných som nazval tých členov toho NATO, čiže sú to vojaci z iných krajín, oni sú to vojaci, to, že ich nazývajú úradníci, tak dobre, akože to je jedno. To je administratívna jednotka. Terminológia. No. Čiže skrátka, vyjadrilo sa momentálne 60 ľudí, že je kvázi proti tomuto, asi 20 za a dvaja sú kvázi, že im to je jedno. Tým chcem povedať, že pri voľbách vajnorských do miestneho zastupiteľstva, už len ako keď si to zoberieme z tohto hľadiska,
tak aj 60 hlasov, ktorí ako sú zásadne proti niečomu a očakávajú od svojich poslancov, že zaujímu tvrdé stanovisko, môže veľmi, veľmi ľahko rozhodnúť, dobre to vieme, že 60 hlasov vo Vajnoroch niekedy je ten jazyček na váhach. Nehovorím, že to niekomu nemôže uškodiť, samozrejme. Ale v každom prípade je to na zamyslenie, lebo ľudí to zaujíma a chcú o tom diskutovať a vadí im, že sa ich na to vláda nepýtala. Lebo keď to vláda schvaľovala, tak sa nikomu na to nepýtala. Preto im napíšete, ale zase bude o Vajnorských novinách aj informácia o tomto liste. Moje vysvetlenie k tomu pôjde, aj to, že sme sa prerokovali na zastupiteľstve, že budem sa pýtať. Toto ja nepovažujem ale za relevantnú, objektívnu petíciu. To nie je ani petícia, to je nejaká anketa. No, ale to, kto vieme, kto tam hlasoval 3-krát, 4-krát, ako to je, to nevieme vôbec, to je neobjektívne, nevieme. Prečo sa nevyjadrilo ďalších, však vo Vajnoroch je 4300 alebo 4500 voličov. Kupine je veľa neaktívnych a tam konkrétne v tejto petícii nie je možnosť duálneho hlasovania, to sú proste fyzickí ľudia, ktorých ja si viem pozrieť, čiže verejne sa priznali, čiže to je dokonca, to je to gesto, že oni verejne povedali, že sú proti, čiže sú to známe. Veď, v poriadku. Verejne sa priznali, to je ich názor, vyjadrili názor, ja vyjadrím názor taký, že v tejto chvíli integračný tím vo Vajnoroch vláda odsúhlasila, má tam, myslím, koncu roka začať fungovať a mestská časť pozorne sleduje kroky, ktoré sú tam a či to bude presne podľa toho schváleného uznesenia alebo čo to je vlády, že teda tu vznikne ten integračný tím. Ja si myslím, že aj oni si dávajú veľký pozor, aby nezbudzili pozornosť a pohoršenie tým, že niečo urobia bez súhlasu. A ešte bude jedna výzva naviac, že upozorním ich, že v budúcnosti, aby sme sa z médií takéto niečo nedozvedeli, informujte nás dopredu. A ak sa dozvieme, že to teda má byť negatívne, tak potom budeme prví, myslím, že tu na zastupiteľstvo bude prvé, ktoré bude iniciovať niečo proti základni NATO. S tým, že tu budeme mať slovenských vojakov, slovenských kasár, problém asi všetci nemáme. Asi nikto. Však. Tak. Nech sa páči, pán Kramnička. Nezaznelo tu zásadné, že sme v 2004 roku, ako v 2004 sa vstupovalo do NATO a krajine sú nejaké, tá krajina má nejaké povinnosti. Sme členmi NATO. A krajina má nejaké povinnosti. Tak, jak ja mám kamaráta v Londýne, tiež je úradník, vojak, tak takisto niečo tu plynie. To sú veci, ktoré rozhoduje niekto vyšší. Čiže... Ja takisto nemusím súhlasiť s ministrom financií na niektorých veciach a nezmôžem, proste musím sa tomu prispôsobiť, čiže to sú normálne veci toto. Doplním to, áno, záväzok do NATO bol prijatý. Môžeme sa vyjadriť, môžete mať aj hlasovanie na Facebooku, potom pôjde sa Hruška a pôjdeme ďalej. Záväzok prijatia do NATO prijala Národná rada Slovenskej republiky. Ak sa vyjadrujú z Európskej únie nejaké smernice, lebo sme sa zaviazali, tak takisto, keď sme členom NATO, tak musíme nejaké veci riešovať, čo sa jednoducho... Do Európskej únie bolo referendum, kde bolo 52% ľudí za. Do NATO nás prijímala Národná rada Slovenskej republiky. To ste chceli povedať, pán Hruška. Nech sa páči. Je to trošku zjednodušenie situácie, lebo presne vysvetlím, lebo preto to... rok dozadu, preto to vláda schvaľovala konkrétne tento krok, túto integračnú základňu, preto, aby skrátka sa mohli prísť, že oni to museli schváliť, vláda to schválila. Smutné je, že 115 poslancov bolo za, a len traja boli proti a ostatní sa zdržali. Tak sa teraz vyjadrili vo voľbách, 5. marca. To je môj subjektívny názor, samozrejme. Ale ty chcem povedať, 5. marca vo voľbách. Že povinnosti nikto nedal... Ja som nenašiel v podstate relevantné informácie o tom, aké máme my povinnosti voči NATO, pretože, ale zase vychádza z logiky, že keby sme tie povinnosti mali, tak vláda není nutná, aby vláda to schváľovala. Čiže vláda to musela schváliť, respektíve musela o tom Národná rada rokovať. Takže keby sme to naozaj mali, že musíte, tak to nemusia o tom rokovať. Čiže my sme to prijali. Tento konkrétny krok. Národnej rade poslancov ako v Európe zastupiteľskú demokraciu. Nie, miestne zastupiteľstvo Vajno. Ale máte pravdu, áno. No, prosím vás pekne, my s tým nedávame nič. Áno, debatujeme tú hodinu, nikde sme sa nedostali a debatujeme tu o ničom, čo nemôžeme vôbec ovplyvniť. Bol by som rád, keby sa tá debata ukončila. V podstate to smeruje, toto sme v rôznom bod na to, ja som informoval, čo urobím. Dobre? Tak, OK. A teraz by sme mohli pán Zeman, vy ste mali ruku hore, nech sa páči. Nemáme tu už pána Švingera, pani Kalčová, dávajte pozor, počúvať, budeme asi opakovať ten bod číslo 1. Nech sa páči, pán Matej Zeman, lebo pán Zeman už odišiel, Marian. Môžem?
Pána kamerána, keď poprosím, nemusíte nás snímať. Ale to je normálne verejné zastupiteľstvo. To je verejné zastupiteľstvo. No, ale ja mám právo na verejné zastupiteľstvo hovoriť, pokiaľ dostanem hlas. Áno, a nemám povinnosť byť snímaný. Ale keď nedajme hlas, ale keď sa som hlasom, keď sa som chcete hádať, akože kľudne, nech sa páči. Nehádať, vy ste mali takisto čas, takisto mám aj ja svoj čas, ste mali vy svoj čas. Pán poslanec, vy ste sa nehovoríte. O tom, že ste sa nehovorili, keď ten bod tu bol. Takto, samozrejme okolnosti sa rôzne rieši na konci rokovania, je tak? Áno, ja som to hovoril pri neznesku. To znamená, koľko krát sa stávalo, že pod to rôzne... Pán Zeman, neriešte to, či vás natáčia, alebo nie, lebo toto je verejné zastupiteľstvo. A druhá vec, buď normálne vás budeme natáčať... Ja s tým nemám pravdu, ja sa len pýtam, či to je váš úzus, či to je váš úzus, že sa pán kameraman ani len nepýta, či bežný človek, ani ne politik, ani ne úradník, kto vôbec má záujem byť snímaný, alebo nemá byť snímaný. Máte tu právnika? No, na verejné zastupiteľstvo je verejné veci sú snímané. Či je občania u vás snímané? Či je občania môžu byť snímaní? To je aký ja som občan, pardon. No ja som to prvýkrát som počujem túto otázku. Nech sa páči. Asi myslím, že neviem, či máte s tým problém, teda, ale nemáte veľký. No asi by som, keby som s tým nemal problém, tak na to už nebudem 4 minúty upozorňovať. Neviem, prečo by som ja sa mal teraz obhajovať. Ja sa pýtam, či je to váš úzus, že tu každý musí byť snímaný, hej? Úzus taký je. Budeme to riešiť potom. Nechoď, že úzus taký je, ale nielen vojen, lebo úzus taký je. Málo by som úzus taký. Ja som len toto chcel vedieť, teda že ja som to snímaný. Ja som len toto chcel vedieť. Počkajte jedna vec. Dáme slovo pánovi Zemanovi. Pani poslanci, hlasovanie. To je vec nie k tomu, či má vystupovať, ale k tomu, vystupovať, či máte snímaný, ale k tomu, že chce hovoriť o letisku a práve o hodnotení EIA, však CEIA, tak. Kto je za, to aby dostal slovo 1, 2, 3, 4, 5, väčšina, takže nech sa páči. Ja keď môžem, by som túto poslancom rozdal, aby mali teda aj grafickú trošku predstavu, vlastne, že o čom sa bavíme. Ty to máš, hej? Pán starosta, keď dovolíte. Pán Zeman, a ja som poslanky, nepoprosím. Áno, aj vám. Pán starosta, vy tu poznáte, alebo mám tu ešte No. Teda môžem, hej, pár minút. Bavili sme sa teda, bohužiaľ nemohol som sa zúčastniť tej diskusie na začiatku. Prišiel som asi pol hodinu neskôr. O čo ide? Tu sa navrhuje, pozrite si tú viacpodlažnú zástavbu obytného územia, to je ten druhý štvorček, tá tmavo-oranžová. Suma sumárum, tie odhady sú nejakých 15 až 20 tisíc ľudí. Ja sa pýtam... Nie, to bolo uvedené 14 tisíc, 500 alebo čo? Čiže 14, 15, akože rôzne, hej. Odhady sú, v podstate tá samotná tá envirozpráva vôbec neudáva presný počet. Čo by som povedal už akože prvú výtku by som povedal... Ale tá štúdia musí udávať, však pani Valcová. A tá štúdia udávala nejakých 14 500? Áno. No ale štúdia v roku 2010 bola robená v EIA-konaní a my sme teda v SEIA-konaní. Štúdia je podkladom pre zaradenie do zmien aj toho územného pláne. Čiže to je tá istá štúdia, čiže štúdia o tom hovorí a štúdia o tom... Štúdia hovorím, tie čísla sú zhruba 15-20 tisíc, je to úplne irrelevantné, či to je 14 alebo 13. Tu ide o to, že hneď vedľa sme my ako 5 tisícová obec, ktorá akože keď túto sa postaví niečo, nech je to len 14 tisíc ľudí, tak akože skončila. Bez dopravnej infraštruktúry. To je prvá vec, čo bez tam chýba, druhá vec, ten konkrétny Enviro report. Mne napísal pán Schillinger, hej, pán Schillinger mi písal, že teda, že my na základe toho Enviro reportu vlastne len zopakujeme naše pripomienky, ktoré boli dané. No tak ale to je veľmi zle, keď on vôbec sa s tým Enviro reportom samotným nezaoberal a nepovažuje za potrebné sa venovať tomu Enviro reportu, ktorý bol teraz urobený. Myslím, to je správne. Správa. Áno, report správa. No. A ktorý samotný ten report je tak zle urobený, že to by bola prvá možnosť, lebo niečo som tu zachytil v zmysle, že teda, že nemáme možnosti, hej. Je to teda tak, také bolo to vyjadrenie, teda, že 8 poslancov
miestneho zastupiteľstva v Rajnori je názoru, že nemáme možnosti a je to košer, je to dobré, hej, ale to nikto nepovedal, akože to už nepovedal. Dobre, my sme dostali informáciu. A zmysel, viete čo, čo odkladá pán Schillinger, pani Balčová doplní, je, že napíšeme, ten list bude inak vyzerá, lebo toto je tak polopate pre vás vysvetlené, napíšeme, zopakujeme to a pridáme naviac, že budeme žiadať mestské zastupiteľstvo, aby na to letisko dalo, aby na to dalo urobiť územný plán zóny, ktorý... Ale to je úplne irrelevantné, lebo ako náhle bude na úrovni územného plánu mesta, však to dobre viete, nezaoberajte sa tým takým prvý deň, ako náhle bude na úrovni územného plánu mesta, tam výstavba 4 až 8 poschodí, veľkopodlažná, tak my aj na úrovni zóny, sa síce budeme môcť baviť, že či tá bytovečka bude tu alebo o kúsok ďalej, ale budeme musieť dodržať tie regulatívy, ktoré sú nadradené regulatívom územnej plánu, zóny. Ja vám hovorím, ale chcem byť tieto to isté, tam 4 až 8 a my sme dali pripomienky a mestská časť 4. Tam, kde je to 6 až 8, 6. My sme redukovali výrazne. Ale musíte zostať v tom rámci 4 až 8, hej? Jasné. Čiže budeme redukovať, predpokladám, akože je toto dobré pre Rajnory? Môžeme my chceť, aby nám vyrástlo hneď vedľa pôvodnej obce 14, 15, 13 tisícové mesto s bytovkami 4, 5 poschodov. Tá otázka musí byť zmenená. To sa pýtal pán Duška v otázke číslo 1, že zastavme to. Prečo to nezastavíme? Normálne, áno. A ja som kľudo odpovedal aj pán Schillinger. Prečo zastupiteľstvo? To naozaj nebol som na začiatku. Pred troma zastupiteľstvami, nikto tu z nich nesedia, ani som nemohol rád, vtedy nesedia zastupiteľstve. Prečo zastupiteľstvo maj 2006, my sme tu prišli v roku 2007, schválilo zadanie pre územný plán, pre územnú štúdiu na zástavbu letiska. Tým povolilo tomu vlastníkovi, čo dal za to tých 900 miliónov, či koľko to bolo, tak... To je ale iný proces od toho, ktorý... Ja vám hovorím, v tej chvíli, vy ste právnik, sa spustil proces. My sme sem prišli tu 2007, tu malo byť 40-50 tisíc ľudí vo vysokopodlažnej zástave. Začali sme s tými investormi hovoriť, chodili na komisie, chodili na zastupiteľstvo, aspoň za dva krát boli. Prvá redukcia bola jedna v roku 2007 a potom bola v roku 2010. A bol systém, lebo sedeli aj dopraváci, že to musí oddeliť ísť 2 plus 1, 3 plus 1 a v roku 2010 ešte urobili naviac veľké jazero, lebo vieme o spodnej vode, a potom je nejaké z toto územie, by malo byť, ja neviem, či presne 5-6 poschodí. A bolo vyčerpnuté záverečné územie Kerendezu, kde mali byť ešte vyššie domy. Tie tam nie sú a tie zostávajú športoviskom. Čiže záver. Pán Zorovská, môžeme aj trošku, ale budete teraz 10 minút hovoriť a... Pán Zorovská, to už úplne dobre, teda dám slovo. Lebo som sa pýtal Schillingera, teraz sa tu rozhodneme, že my povieme, že nechceme to tam, ako mestská časť, čo z toho vyplýva. Nože mestské zastupiteľstvo to zoberie na vedomie a urobí si, ako chce mestské zastupiteľstvo. No, to je vaša zjednodušená verzia, ktorú sa vám práve snažíte vrátiť ako na hlavne. Druhá vec je zase právna. Som sa pýtal právnika, čo by nastalo, keby mestská časť teda to zadanie zrušila, to, čo kedy si dala, ale to povedala, že tam bude letisko, ja povedal pán Duška. Nedá zrušiť nejaké zadanie z 2006. Pán Strávka, pomek veci, hej. Stále sa vraciate k 2006, no, dneska máme 2015, máme 2016 medzičasom, hej, a stále teraz momentálne beží konanie o rozhodnutí, či bude zmenená plocha. Športové letisko, rekreácia na túto zástavu. Prvá vec, pán starosta, vy ste boli prví, ktorý bežal na prokuratúru po veci čiernej vody Pezino-Chorvátsky grob, áno, kde bolo toto isté, ale v zelenom, čo sa týka úplného úletu, čo do počtu ľudí, hustoty zastávanosti a tak ďalej. Prečo to neurobíte teraz? Prečo neurobíte teraz? Prečo neurobíte teraz? Prečo neurobíte teraz? Že v roku 2006 spadlo zadanie? Nie, to nedelme skúčať. Tu ide o to, že vy by ste mohli takisto povedať teraz, tak ako ste to urobili vtedy a vlastne úspešne, na prokuratúre napadnúť tento plán. V mene Vajdorákov, keby ste chceli. Ale nemôžem to hovoriť, pravda. Čo napadne? Čo napadne? My vieme, že tam bude zástavba a chceme ju redukovať a regulovať a čo najnižšiu.
chceme, aby tam bolo čo najviac športu, preto ja všade chodím a hovorím, že športovisko, fotbalový štadión, hokejový štadión... Môžeme si iba do toho, prepáčte. No, ja chceme to povedať, chceme, aby tam boli športoviska. Nie, pre mňa teraz to, akože to čo hovorí pán Zeman, ale pokiaľ ja viem, celé to napadnutie na prokuratúru, ktoré sa riešilo vtedy na Čiernej vode, sa riešilo ale pre procesné chyby v celom tom procese. No a ktoré tých procesných chyb toľko, že stačilo by, keby sa nimi niekto začal zaoberať, mohli by sme minimálne také isté šance. Pán Zeman, odpovedám otázka, procesné chyby sú, pani Kalčová? Neviem. Procesné chyby neboli vyhodnotené, hej, lebo jednoducho sa tomu nikto neveril. Lebo ja neviem o nejakých procesných chybách. Viete, čo bol problém? Tam obecné zastupiteľstvo nevyzvesilo ten územný plán von aj s prílohami, iba textovú časť, tam bol problém. Ale nakoniec na to, dobre, nebolo to úspešné. Veci sa majú takto. Ja teraz akože nápravujem, procesné chyby do detailu, určite tu rozprávať nebudem, hej. To je prvá vec. Prečo sa hambíš? Áno, hambím sa. Áno, všetko. Počkaj, akože z kamera. Počkaj. Otázka je tá, či vy ako starosta a poslanci sa chcete pripojiť občanom a niečo v tejto veci podniknúť, alebo či to je celé na tej úrovni, že naozaj to budeme musieť vnímať tak, že ste nečinní a vnímate to, že sa s tým nedá nič urobiť, ale tým pádom to bohužiaľ bude pri všetkej úcte k vašej robote vyzerať tak, že vy ste tí, ktorí v tej veci nič nechcú robiť. Občanom to naozaj není jedno. Otázka a dáme odpoveď. Pani Kalčová, čo v tejto veci budeme robiť? No, nie sme nečiní. Ja by som trošku povedala, sa vrátim k prvotnému grobu. Tam naozaj boli porušené procesné veci a tam Kornický grob bola obec. Tuto sme my, mestská časť, ktorým sme súčasťou obce, ktorým je hlavné mesto a celý ten proces sa odohráva na hlavnom meste a začal sa proces v tom 2006, kedy investor pripravil zadanie pre urbanistickú štúdiu, ktorá mala byť podkladom pre zmenu územného plánu. Odtedy prebehli tie konania na redukovanie a celý ten materiál, ten materiál bol zaradený na hlavnom meste do zmien a doplnkov k územnému plánu a začal sa proces, z ktorého jeden krok je aj tento strategický dokument. Ten strategický dokument posudzuje zmeny a doplnky, ktoré sú spracované v rámci celej Bratislavy. Ale podľa dáma nemusíme začínať. Počkajte, my sa vedeme ku každému kroku. Čiže my nie sme nečinní, alebo že sú činní, my sme normálne činní a ochraňujeme záujmy majetok tým, že sme od roku 2006 zredukovali z 50 tisícového sídliska, zatiaľ toto je na 10 tisíc. Prečo tento konkrétny návrh, pán starosta, prečo tento konkrétny návrh nikdy nebol komunikovaný ani na stránke Vajnor, ani na vašom Facebooku, alebo teda kde sa pohybujete, ani vo Vajnorských novinkách. To si občania Vajnor nezaslúžia, aby sa takáto zmena navrhovaná teraz, aktuálne, nie od Adama, nie od 2006, teraz. Nie, to je z roku 2010, teraz to došlo na program, prerokovala. A to od roku 2010 si občania nezaslúžili, aby ste ich s týmto ale poznali. Ale prerokovali v roku 2010 na komisiách a na zastupiteľstve. Odtedy to šuplíku. A vtedy sme nás informovali, ja neviem, ja to teraz nechom. Ale neboli občania informovaní nikdy. A to je proste zásadné pochybenie. To neviem, naozaj. To ležalo pri všetkej úcte, pri všetkej úcte. Je to zverejnené na internete minimálne, ja neviem, zhruba 3/4 roka, pol roka. Ale to aj v minulom volebnom období muselo byť zverejnené na internete, lebo tam boli zverejnené na 0/4. Čiže to není novinka. Takže bohužiaľ, ako jednoducho... Dobre. Zostáva to na vás v tom, že ste nekonali náležite, ako ste mohli. Vy ste dali pripomienky, ale nikdy ste nemali náležite. Ja si to presne nepamätám, tie postupy. Urbanistická štúdia bola niekoľkokrát prerokovaná v rámci stavebnej komisie za... Hovoríme o občanov, už tretíkrát, nie o stavebnej komisie. Počkajte, pán Zeman, už ste svoje dokončenie, nechajte pani Klamčovú. V rámci stavebnej komisie
niekde, kde už boli trikrát vymenené zloženie stavebnej komisie, pretože to, celý tento proces začalo 2006. Trikrát bolo zmenené zloženie komisie, ale ten proces prerokovania vedie hlavné mesto. Pani Kovačová, ja zopakujem otázku už tretíkrát. Koľkokrát toto bolo komunikované s občanmi Vajnor? Tak, už sme v procese zvierať, ale potom až kedy muselo byť nejaké verejné prerokovanie. No, muselo a ešte určite bude. Čiže pán Zeman bolo... Pri nacionálnom paláci bolo, áno, je to zverejnené nejakým jedným riadkom. Milovanie. Ja si myslím, pán starosta, že vy, ako starosta mestskej časti, ktorej katastrálneho územia sa toto bytostne dotýka, ste mali minimálne povinnosť, nie právnu, možno aj morálnu, o tomto informovať ľudí. Aby ľudia vedeli včas sa k tomu postaviť a včas zaujať to stanovisko. Mohlo to vyzerať inak. Ja si myslím, že prerokovanie k tomu bolo. Dobre, a my budeme konať, v tom zmysle povedal pán Šiliker, že budeme písať v tej správe naše pripomienky, zopakujeme ich a napíšeme naviac, že trváme na tom, aby mestské zastupiteľstvo prijalo na tú plochu, ktorá má byť zmenená, ktorá možno bude, ak možno nebude zmenená, územný plán zóny. Chápeme? Okay, dobre, ešte chcel pán Ondruška a ty si chcel Martin. Martin. V apríli 2010 to bolo na pripomienkovaní, takže bolo to určite. Čiže ja si pamätám rok 2010 a potom to bolo v minulom volebnom období, kedy ja som nebol mestským poslancom, viackrát predkladané na 04 na zastupiteľstvo mestského zastupiteľstva. Opakuje štvrtýkrát, s verejnosťou to vo Vajnoroch nebolo... Pozrieme sa, že to bolo v roku 2010 prerokované s verejnosťou. Ne, to nemyslím si. Pán Ondruška, nech sa páči. No, ja by som bol rád, keby sme sa k tomu naozaj postavili pragmaticky. Ďakujem pánovi Zemanovi, lebo to bolo veľmi, ako podľa mňa povedané, od srdca väčšiny Vajnorákov, ako naozaj to, že aké sú momentálne iné omačky okolo toho, poviem to veľmi zjednodušene, tak môžu byť naozaj nebezpečné aj pre budúcnosť Vajnora a tak ďalej, ale myslím si, že je to tak zásadná záležitosť, že možno, že aj za cenu rizika, v tomto prípade v podstate by som tú mieru rizika veľmi rád poznal, by som urobil všetky kroky a som za to, aby sme aj dneska hlasovali, tí, čo sme tu poslanci, či sme za to, aby minimálne úrad vyvinul aktivitu pre posúdenie týchto rizik, aby sme vlastne spravili nejaké kroky, aby sme spravili ako úrad kroky, ktoré budú jasne cieľené na zastavenie zmeny územného plánu. To znamená, či už je to petícia iniciovať priamo v rámci Vajnor, či už je to referendum, A dajme tomu posúdiť, nech sa k tomu vyjadri teda právne oddelenie, aké považuje on rizika, ono rizika za to, že keď by sme náhodou uspeli, tak či by investor mohol sa sťažovať, keď sme mu nezmenili územný plán podľa toho, ako sa predstavoval. Tam nedel sťažo s investorom. V každom prípade, keby sme dali minimálne v Bratislave najavo, že 5000 ľudí je proti tomuto, tak tí mestskí poslanci a aj tých, čo tam máme, by podľa mňa mali dostatočný mandát na to, aby v tejto veci mohli určité kroky presadiť a bolo by to dosť neseriózne voči keby Bratislava sa k tomuto postavila tak, že by nám nevyhovela. Predsa to bolo športovisko, nech to športovisko ostane. Ako kto je za to, aby to bolo... Počkajte, ja si spomínam na Vajnorské novinky, neviem, či ste tu pán zemážili, my sme po Vajnorských novinkách minimálny krok dávali zmenu územného plánu 04 aj letiska. Ako bolo naplánované, aké malo rozmery, nie? Určite sme to dávali a môžem vám to potom dať zosumarizovať. Určite to nie je tajomstvo. V žiadnom prípade to nie je tajomstvo a našou úlohou bolo veci redukovať a regulovať. To, že zastaviť to úplne celé, to navrhujete vy. Ale veď to je, hovorím, spustené od maja 2006 zastupiteľstvom, a že sa zadanie štúdie na zmenu územného plánu dalo urobiť. Nie nami. Pred 10 rokmi. Pani Klaučová, počkajte, pán Zeman, pani Klaučová, musíte sa potom poslancov spýtať, čo dostanete slovo. Ja chcem ešte doplniť, že stále nevieme, alebo si zamieňame postavenie. V tomto prípade neboli sme ani obstarávateľom štúdie, mestská časť ako taká, a nie sme ani obstarávateľom územného plánu, zmien a doplnok územného plánu. Tu má postavenie hlavné mesto a štúdiu obstarával súkromný investor. My sme nemali sme tam postavenie také, ako máme trebárs pri Šútoch, alebo Nemeckej doline, alebo Cepite. Je to iná vec. Preto správame všetky kroky, ktoré... Ešte sú, tieto zmeny a doplnky sú súčasťou celého balíka, celej Bratislavy.
To není len Vajnový. Poďte pani Kubišaková, potom dám hlasovať, či dostanete slovo pán Zemana. Pani Kubišaková, nech sa páči. Pani Kubišaková, nech sa páči, máš slovo. Ja by som tú otázku, ako som to pochopila, postavila inak. A nie, že aké sú šance, ale teraz povedzme, že hypoteticky sa postavíme za to, že trváme na tom, aby územný plán mesta Bratislavy nechal tú časť ako športovisko. Trváme na tom. Otázka je, či sa súčasne tým nezbavíme možnosti si povedať, že chceme to územie regulovať. Toto je to, čo asi otázka na právnika, lebo ja neviem, posúdiť to riziko, lebo nie, že budeme robiť referendum, podľa mňa, okay, môžeme, ako 10 000 obyvateľov na tú plochu príde ako preventívny brutál, ale druhá otázka je, že my budeme trvať na tom, že chceme to zmeniť, mesto povie nie a súčasne nám povie, že ale nevyužili ste možnosť to územie zregulovať. Aké je toto riziko? Toto môžeme potom zadať aj mimo všelijakého uznesenia na právne odhodlenie, že aké máme možnosti tieto veci konať a ako to zastaviť. Ale našou úlohou a už úspešnou úlohou je redukcia z tých 50 tisíc na 10 tisíc a predpokladám, že v územnom pláne zóny sa to zmení, lebo nikde nie je napísané, že sa to zmení, to je ešte večer v redukcii toho územia a po počtokratov, lebo budeme tam presadovať úplne iné veci, aby tam boli športoviská, aby tam boli veľké športoviská, ktoré sa na okraji Bratislavy hodia. Čiže chce ešte niekto doplniť niečo, lebo ruka hore je tam vzadu občan? Pán Kor, dáte slovo pánovi Ortovi? Dobre, nech sa páči, pán Ort. Ďakujem. Môžete na mikrofón, aby vás bolo počuť. Ja si uvedomujem, že vlastne túto ťa zanetkáme magistrát a viac menej magistrát vlastne investori, takže ako po tejto stránke ako určite sa všetci zhodneme, že ťa zakráči koniec. Ja by som chcel ako podotknúť to, že pán starosta je pekné, že regulujeme akože výstavbu, ako výškové budovy, ale počas tohto mesta zastupiteľstva som si vypočul, že chýbajú nám kapacity na škôlky, školy, s prepáčením detské ihriska si prenajímame, v podstate nemáme žiadnu občiansku vybavenosť, nič. A viac menej by som to tak poňal, že my ako Vajnoráci budeme stále zneužívaní alebo využívaní touto novou štvrťou, lebo ako všetci poznáme, tak investor postaví budovy, nasťahuje tam ľudí, potom dá požiadavku do škôlky, do školy, potom dá požiadavku neviem na čo a obec prepáčením by sa strpieť všetkých novoprichodzích. Ja sa chcem spýtať akorát na to, že teraz je tá možnosť do tej SEAR zasiahnuť pripomienkami. Skôr som chcel apelovať alebo požiadať, aby sme sa teda ešte tých pár dní ako to na úrade mohli tomu venovať. A ja neviem, či sa dá požiadať, poviem príklad, o pozemky pod tými občianskými vedomostiami, školami, škôlkami, alebo informáciami, kto to vybuduje, za čo, kedy, ako, alebo ja neviem, V tomto, keď to predstavovali oni, tak tam boli dve školky, zdravotné stredisko, to tam všetko patrí, to aj keď my tam nedáme, tak to tam musí byť, veď na počet obyvateľov, tak aj dávame do Nemeckej doliny, kde máme 1500 ľudí užívať, nie 10 tisíc, ako chcel nejaký iný majorský podnikateľ, tak na 1500 ľudí je tam škôlka a park, aj tu nám musí byť. Ale školy, škôlky a park, to bez toho nefunguje. To sú... To tak nefunguje. Funguje to tak. Ale keď sa toto rozbehne vo veľkom, tak v podstate sa budú chodiť žiadosti v desiatkách kusov pomaličky do pol roka alebo koľko. A každý investor sa bude súdiť a neviem čo robiť, aby to bolo v zákonnej dohode vyriešené. Takže v podstate ako zase to bude len na mestskú časť, viac prostredkov sa s prepáčením breje. Nehodne sa to, že keď niečo udeje, rýchlo to nie je dopravná infraštruktúra. To môže trvať 50, 20 rokov, ale nie je D4. Veď napríklad Čechy a Nemecká dolina majú problém s tým, že nie je D4. Nie, pán Dolčová? To sa nemôže bez priváženej dopravnej infraštruktúry pustiť. To je ich krásala dneska existujú ľudí. Čo je už povolené, je povolené z roku 2007 tu napriek pri ulici Staré letisko, zástava. Tam je povolené, preto tam môže byť Renger, preto tam je Rajtoria.
Ale nič iné nemôže byť zväčšená náhrada, tak ako bol ten milný článok, že starosta posvetil nejaké výstavy, neposvetil som nič, nič nemôže byť zväčšená náhrada, podľa mňa 3, 5, 10 rokov tam nebude nič, lebo taká výstava to nebude. Dokiaľ nebude nultý okruh, my nemáme kapacity s kruhovým objazdom, na ktorom skončíme. Však na tom končí aj kruhový obchod pri kruháči, že nedá sa už viac pomaly tam pustiť. Pani Tomčová, doplňte vám, prosím. Toto je jedna z možností toho územného plánu zóny, že akokoľvek, akýkoľvek investor tam pôjde do územia, dostane podmienku, ak to bude prijaté na hlavnom meste, že musí najprv spracovať územný plán zóny a v tom sa zaradujú všetky tieto, tá občianska vybavenosť, aj sa bude musieť určite byť zaviazaný nejakými ďalšími štúdiami, ako bolo aj na Šutov, dopravná, rozstýlovať, že... Dopravo kapacitné posúdenie, to bude všetko dobre trvať. Aj ten územný plán zóny bude trvať 5 rokov. Dopravne tam sa ešte nedá začať stavať, tak to nebude môcť začať stavať. Ale pozrieme, keď sa spýtam teda... 7 rokov sa robí 8 rokov územný plán zóny. Ale my, to bola otázka, my ho nepustíme, dokiaľ nebude územný plán zóny zetký. Hotov. Ja sa teda ako konkrétne spýtam, postavili sa nové Šuty a napríklad vždycky je risko tam jala za motor. To je jedna vec. Jaký prínos celého projektu pre verejnosť a obyvateľov Vajna? Potom sa spýtam druhú vec. Viete dobre, že keď sa len podpíše zmluva na D4 a už sa to rozbehne ten proces, tak okolo Bratislavy chytne 20 veľkých investorov a začne rýchlo stávať, lebo je prísľub D4. A vy to neovplyvníte, nikto z vás to neovplyvní potom už. To už bude jasné, ak hubí po daždi, ak začal čierta vodu. Oni nemôžu začať stávať bez dopravného nápojenia. Teraz sa tam stavujú rodinné domy, ale to sídlisko, čo tam chcú stavať 40 tisícového bez dopravného nápojenia, nemôžu začať stavať. My budeme robiť petíciu na D1, neboli ste to na úvod, kvôli tomu, že tá triblavická prírodka sa vystavia podľa projektu a neslúži práve na tranzit a nepomôže nám. Čiže nemôžu začať stavať domy len tak. Ale už som napríklad videl, že už sa v Podolských Biskupiciach zase robí nejaká zóna a s nápojením na D4, už tam zase nejaká stavba. Či D4 tam ide? Zase tá, že dala niečo povedomia a už to idú rýchlo schváľovať. Takýchto bude na všetko 20-30. Takže to už... Neviem, u nás nič nového, okrem toho, čo máme naplánované a to viete, tie územné zóny, ktoré sú, není. A toto není tajomstvo od roku 2006, čo sa tu má stále. A čo my sme zredukovali. A budeme stále viac zredukovať. Pán Zeman, počkajte, nemôžete len tak hovoriť. Musíme dať vlastne, to není diskusia v Krčme alebo na poli. Pani poslanci, pán Zeman, hlásil sa zase, chce hovoriť. Zatiaľ mu slovo. K tomuto. K letisku. K letisku chcete hovoriť. Môžete sa aj vy kľudne vyjadriť. Slušne, pán Zeman, slušne. Nemáte také poznámky, nepočujeme sa spíšte. Vecne sa stane. Takto. Pán starosta, vážení poslanci, môžete to bagatelizovať akokoľvek chcete. To, čo sa teraz deje, je zmena obrovskej plochy 80 hektárov, funkcie šport, rekreácia, biotop pre zvieratá rastliny. Teraz sa deje tá zmena na zastávanie veľkopodlažnými bytovkami z veľkej časti, či tam už bude 8 tisíc, 10 tisíc, 15 tisíc ľudí, to teraz v podstate ešte nevieme. Teraz ide o to, keď sa k tomu postavíte tak ako doteraz, v poriadku, budú to zase musieť riešiť občania. Zatiaľ jediný poslanec, ktorý prejavil vôbec ochotu otvoriť širšiu diskusiu s vajnorskou verejnosťou, bol poslanec Ondruška, ktorému sme my ako občania veľmi vďační. Moja snaha dneska bola poukázať na tento problém a požiadať vás o spoluprácu. Nemusíte, samozrejme, môžeme to ukončiť s tým, urobili ste, čo sa dalo a viac neviete a nemôžete. Je to OK, aj tak ďakujem. Dobre, ďakujem aj. Môžeme, samozrejme. Nech sa páči, všetci sme tu vajnoráci. Všetci sme tu vajnoráci a vieme, čo by takáto výstavba pre nás priniesla. Hej, bola by to katastrofa pre vajnory. Súhlasíme s tým. A ja by som bol tiež osobný za to, aby sa zachoval teraz športoviska. Ako hovorí pán starosta, športová areály, športoviska by tu mohli vyrázať napriek tomu, že je teraz v územnom pláne Bratislavy takéto využitie. Keby sme si pomenovali to, prečo to v roku 2006 sa spustilo, tak sú za tým nejaké osoby, hej, ktoré schválili takýto rozbehnutý vlak, presne tak. Takže nehaďme to teraz, že my teraz nič nerobíme, my sme za tým a my sme zlí, alebo to vedenie, ktoré začalo v roku 2007 fungovať. Samozrejme, budeme sa snažiť urobiť maximum. V prvom rade, pokiaľ by išlo samozrejme
zachovať ten typ územia, ako je v súčasnosti, aby tam nevyrástli takéto bytovky. Ale je to primárne teda na mestskom magistráte. Samozrejme tú vôľu my u nás vyvinieme, budeme robiť všetko preto, nie sme tu nejaký domzity, sme tu vajnoráci a vieme, čo by to znamenalo. Takže budeme sa snažiť samozrejme regulovať tú výstavbu, alebo teda vôbec tú výstavbu nepovoliť v takom rozsahu, ako je plánovaná. Hej. Dobre, má niekto ešte niečo do rôzneho sa? Opakujeme sa, pán poslanec Demo, opakujeme sa, aj ja už trikrát som povedal to isté, aj pán poslanec Demo povedal trikrát to isté. Bolo ty kapal zemlý právnik a viete, keď je asi nejaké utesenie schválené z roku 2006, asi má to nejakú právnu váhu a právne nejaležitosti. Dobre viete príklad, keď teraz primátor mesta podpísal PKO v roku 2008-2006, a čo to znamenalo, keď sa ľudia petície hlásili sa, boli rôzne negatívne ohlasy, keď to skončilo to na právnom oddelení a magistrát mal čo robiť, aby dostal niekoľko 100 miliónov pokutu, takže má to aj svoje, samozrejme aj svoje mínus, ale to, že sa dá nejak ešte tomu pomôcť a doregulovať to územie, to pochujím to, na to všetci máme snahu, ale že na garanciu, že teraz tam bude len zelená ruka, že tam bude, no, takže to, ja tomu chcem neveriť, je tá snaha investora samozrejme nejaký vplyv mať, magistrát je druhý vplyv. A my by sme mali ako vajnoráci využiť náš vplyv do maximálnej miery, aby to bolo prospech vajnoráci. My ho zákonne využívame a vy máte názor, že nie. To tam sa nezhodneme dneska. Tak, veďte to takto uzavrime. Pán Ondruška, mal ruku hore pani Pokrivčáková. Ja len, keď sme to tak rozobrali, tak môžete niekto kompetentne sa vyjadriť v tom, že čo také strašné sa stalo v roku 2006, že teraz musíme sa na to odvolávať, ako, či to bolo VZN-ko, alebo či to bolo len povolenie na to, spravte si štúdiu, ale spravte si, ako schválili zadanie. O čo vlastne ide? Miestne zastupiteľstvo schválilo zadanie pre štúdiu zmeny územného plánu tým investorom na výstavbu megalomanského rozsahu. Schválilo sa zadanie. Pani Pokrivčáková. Môžem to dve veci. Prvá, trochu ma mrzí vyjadrenie, že zase my občania musíme všetko robiť výzvratok, my sme to nerobili vôbec nič. OK, je to forma názoru, akceptujem, ale druhá vec, čo ma naozaj zaujímalo, je, že naozaj, aké by boli právne možnosti, a ešte máme čas do podielka, my sme ten spôsobom, myslím, že podielka len to obehne, keby sme naozaj trvali na tom, že nie 10 tisíc obyvateľov, ale športové využitie, a pokiaľ nemôžem, že iba športové využitie, tak ešte nižší počet obyvateľov, ako, lebo ja to teraz neviem posúdiť, priznám sa, neviem. Ja takú úlohu špakulka mám vy posunul pánovi Komárovi, že aké, nie troška, jak je to, čo by vyplynulo a aké škody pre mestskú časť, že by sa rozhodla zastaviť proces zmeny územného plánu, ktorý sa začal v máji 2006. Pán Komára, teraz to bude perčista a potom mi to napíše na papier. Pán sa teda hovoril, že my nemáme pokusiť zastaviť zmeny územného plánu. Pokusiť sa. Akože my môžeme vyvinúť nejaký verejný tlak, ale nemáme žiadny zákon kompetenciu, to pán Zbarn sám povedal, ale vie to. My môžeme procesné chyby napadnúť. To riziko, ktoré hrozí, my máme tvrdiť, že keby to opačujeme, tak by to vedel asi lepšie povedať z toho uzdopalnoceho hľadiska. My môžeme povedať, že to tam nechceme, že tam chceme mať zelenú ruku, alebo že tam chceme mať, ja neviem, odpúčovej. Ale ak oni neakceptujú to, že my tam nechceme mať vlastne nič, hej, a povedia si, že tak tam bude to, čo tam plánujú, možno najväčšom dostavu, hej. Čiže možno lepšia taktika je, že ísť do toho, že regulovať, že ak tam chcete mať toto, tak potom, my tam chceme mať toto a toto. Ale to budeme hovoriť. Oni to potom musú akceptovať. Pán právnik, ale ty mi máš urobiť, lebo úlohu už máš, do konca zistiť, aké sú takí prvníkové. Čo nám hrozí ako mestskej časti z toho, že by sme otočili o 180, nie o 180 menej, lebo my to redukujeme, oni by tam chceli postaviť 50 tisíc, my redukujeme na menšie. Čo nás to hrozí, že úplne to zastaviť a zachovať súčasný stav? Čo z toho hrozí? Podľa toho, čo už teda bolo, správne, lebo oni to kupovali na niečo a nám tam nie je záme. Zastaviť to nemáme. Ako, nie, ale čo nám sa hrozí? Nič nehrozí, buď to na mieste schvália alebo neschvália. Keď si poslanci hlavného mesta povie, že neschvália celý územný plán, tak bolo ten plán, čo si ako je. Tak, no a to môžem to hovoriť na odobie. Aby sme zase nebrali, že to je jeden z viacerých bodov v tom územnom pláne. Ale
jeden z viacerých dostal mnohých našich veľkých. Ak by si zastavil celý proces, tak to nie je ono. To je asi o Karlovej hore, ale neviem akých ešte mnohých ďalších projektov, ktoré by si zastavil. Koľko je vysiedlo až pani Pelčová, či mesiac? Toto sa bude ako malý schvaľovať do Štienka, ale to nie je po jednom, nepôjdeme, ona ich tam je 120, nepôjdeme, obrovský rozsah. Nepôjdeme tak. Ale nás sa týka obrovský rozsah. Môžem sa vyjadriť aj pán Šilové, ale nie nás, ale dobre, dobre, pán Komára, dostaneš tú vodu, pán Kolka to napíše a čo najrýchlejšie nás informuje. Je ešte niečo do rôzneho, pani poslanci? Čiže ja zopakujem, Katka a pani poslanci Armaziela, že my sa obrátime na Sena Magistra k tej správe, kde bude dovačený, bude väčšený, zopakujeme pripomenky, stvrdíme to a povieme, že chceme územný plán zóny k tomu. Vy tvrdíte, že môžeme urobiť viac, zistíme, či môžeme, ako pod právnik, či môžeme urobiť viac. Viac tomu nemám čo dodať. Ešte niečo nervózneho? Nie, tak potom by som kokaté, myslím, 9. riadne miestne zastupiteľstvo uzavrel. Keď chcete ešte o tom diskutovať, tak si tu posedte, ja budem ešte dlho v robote, takže kľudne si podebatujte. Ďalšie zastupiteľstvo 21. apríla. Veľmi pekne ďakujem verejnosti, pracovníkom úradu a vám, páni poslanci. Dovidenia.